Ďalšou časťou, ktorú si rozoberieme, sú cenné papiere a ich oslobodenie od dane z príjmov, respektíve časový test. Tu platí, že na výnos predaja cenných papierov, vrátane príjmu z ETF fondov, sa vzťahuje časový test, teda oslobodenie od dane, ale len za určitých podmienok, a to, ak ste cenné papiere predali po viac ako 1 roku od ich kúpy, cenné papiere sa nezdaňujú a neuvádzajú v daňovom priznaní. Alebo, ak ste cenné papiere predali do 1 roka od ich kúpy, tie sa zdaňujú, ale je možné uplatniť na ne oslobodenie od dane do výšky 500 eur ročne. V praxi to znamená, že ak predáte cenné papiere a zisk po odpočítaní výdavkov nepresiahne sumu 500 eur, je tento príjem oslobodený od dane a neuvádzate ho v daňovom priznaní. Ak ale zisk prekročí sumu 500 eur, do základu dane zahrniete len sumu presahujúcu tento limit. Ale pozor, oslobodenie od dane sa nevzťahuje na cenné papiere nadobudnuté ako nepeňažné plnenie po 31.12.2023. Tiež sa nevzťahuje na cenné papiere, ktoré boli súčasťou vášho obchodného majetku a účtovali ste o nich. A ešte dôležité upozornenie, ak ste dosiahli viaceré druhy príjmov, na ktoré sa vzťahuje oslobodenie od dane do výšky 500 eur, napríklad príjmy z prenájmu nehnuteľnosti, z predaja cenných papierov alebo z príležitostných činností, oslobodenie môžete uplatniť len na jeden príjem. Ostatné príjmy budú zdanené v plnej výške.